Haló, čaute, to je Splashman. Natáčame opäť v meste, opäť sme v teréne a ideme sa pýtať zaujímavé otázky. Čaute, chceš na chvíľu vás zastaviť? Ja som influencer taký, Ja Splashman. poznám vás. Ty ho poznáš? Poznám, Z jasné. Instagramu. Dobre, dneska máme otázku, že čo ti robí radosť, vieš, že napríklad máš relax deň, proste, že pri tom chilluješ, že pustíš si seriál, alebo čo robíš? Buď si pustím seriál, alebo nejakú knihu si prečítam, alebo tak. Knihu cením, že čítaš, určite odporúčame mojim sledovateľom. Takže teraz si mi spravila radosť, že ma poznáš, že si mi odpovedala a teraz tebe spravím radosť, že zarepujem vlastne o tvojom relaxi. Môžeš. Keď relaxujem, čítam books, je to super, žiadny šuk, lebo len tak sa ja rozložím a všetky starosti len odložím a čítam stovky kokotín, ale nepozerám sa pritom do novín, a potom halujem mysli, relaxujem a pritom myslím na moje krásne fanúšičky, ktoré majú krásne záľuby vždycky, lebo čítajú si doma knižky, a za to ich strašne cením, lebo žiadny môj fanúšik není, lebo žiadny môj fanúšik není taký tupý, každý môj fanúšik číta knihu, jupi, názvy k tomu, vyjebaný jupik, nevyfajčím pritom ani kubik, lebo ja som čistý čávo, čuli, yeah! Môže byť? Áno, krásne. Ozvená sa tu cítim ako nejakej aréne gladiátorskej. Podporujem. Dobre, ďakujem, že sa zapojili, ste úžasní, majte sa krásne.